Alíria, už som ti povedala, že vonku sa môžeme rozprávať, ale vnútri nie. Tu máš. Solite, ide o zoznam výdavkov na naše dieťa. Počuj, aspoň ma pustiť dnu a spolu to preberieme. Nemáme čo spolu preberať. Tam je napísané všetko, čo teraz potrebujem a hotovo. Dobre. Ale myslel som si, keďže ide o zodpovednosť nás oboch, že by sme mohli byť k sebe trochu zhovievavejší, Solita. Vieš čo, Alírio? Uspokoj sa zatiaľ s týmto zoznamom, dobre? V poriadku, v poriadku. Solita, povedz mi niečo. Ty si už rozmýšľala o tom, ako odpovedáš Miguelanovi? Nie, ešte nie, Alírio, ale vieš čo? Veľmi dôkladne o nej uvažujem, pretože ten návrh je to najlepšie, čo ma mohlo naozaj stretnúť. Vážne? Nemôžem uveriť tomu, čo počujem, drahá Solita. Si ku mne dosť nespravodlivá. Áno. Celé tie roky som venoval len tebe. Čakal som. Bojoval o tvoju lásku. Znášal som tvoje poníženia, tvoje urážky. Z tohto okna si na mňa vyliela vedro vody. A teraz? Chceš len tak prijať ponuku toho darebáka Miguelona? Pripomínam ti, drahý, že po tých poníženiach som sa ti s láskou oddala. A ty si ma odvrhol. Opustil si ma, aby si odišiel za Mitchell. Ty si urobil chybu, nie ja. Jasné? Len jednu chybu. Jedinú chybu. Každý sa môže pomýliť. Ale ty ma chceš ponížiť. Chceš ma zničiť. Hodláš dať meno iného muža môjmu dieťaťu, nášmu dieťaťu, Solita. Pozri, Alírio, buď rád, že ti aspoň dovolím zaplatiť výdavky pri narodení nášho dieťaťa. Buď si istý, že tá tvoja chybička stojí za všetky moje chyby. Nie, Solita. Nebudem s tým súhlasiť. Čože? Preboha, Solita. Solita, toto je... Tuším, rozpočet pre celý národ. Preboha, Solita. Solita! Senior Camacho, vaša kompletná objednávka. Tu je kolíska, 4 škatule šiat pre bábetko, 12 balíkov plienok, 5 škatul mlieka, kočík, ktorý je vzadu, a v kolíske sú hračky, ktoré ste objednali. Výborne. Podpíšte mi faktúru. Isté. Urobte mi láskavosť. Mm-hmm. Celý tento náklad odveste dnes večer na adresu, ktorú vám dám, dobre? Dobre. Dnes večer. Senior, môžem sa spýtať? Áno. To všetko je pre vaše dieťa? Áno. Prakticky, áno. To dieťa má všetko nakúpené aspoň na 2 roky života. To je pravda. Nechcem, aby mu niečo chýbalo. Hm? To sa Solite bude páčiť. Uvedomí si, že to myslím vážne. A ak som aj urobil chybu, zaplatím jej to aj s úrokmi. Nie, Virginia. Nemôžem odtiaľto odísť a všetko nechať tak. Don Simon, ponúkam vám svoj život. Všetku lásku, ktorú mám v srdci, som len vaša. Nepotrebujeme naozaj nič, ani vaše peniaze. Prosím vás, veľmi vás prosím, odíďme odtiaľto. Viem, že ste schopní zmeniť sa. Nie, Virginia, tak to nejde. Osud sa nedá zmeniť. Chcete sa stať novým človekom. Cítim to. Virginia, dosť, už nenaliehaj. Nechaj to radšej tak. Dám ti peniaze, aby si mohla odísť a nemala žiadne problémy. Bez vás nechcem nič. Virginia, dobre, občas ťa prídem pozrieť, ale sú tu ešte veci, ktoré musím dokončiť. Taký je život. Nie. Ja vás neopustím, Don Simon. Prepáčte mi to, čo vám poviem, ale ste jednoducho zbabelec. Postavte sa poprvýkrát pred realitu bez strachu. Ste pripútaní k seniore Edelmire, aj keď viete, že to ani nie je vaša matka. Ničomu nerozumieš, Virginia.
To nie je strach. Nevieš, čo sa deje. Všetko je oveľa komplikovanejšie, ako sa zdá. Áno, ja to chápem. Viem to, dobre viem, že je do vás zalúbená. Že po vás túži. Nemusíte zapierať, Don Simon. Viem to. A preto ste taký zúfalý a nešťastný. Ale ja vás chápem. Nie. Vidím vám na očiach, ako vás ťažia výčitky svedomia. Kvôli nej ste chorý, Don Simon. Odíďte a všetko sa zmení. Zmeňte svoj život, kým je na to čas. No tak, dotknite sa ma. Som len vaša. Ja som vaša žena, nie ona. Señora Edelmira je žena, ktorá vás vychovala. Ona je hriešnica, nie vy. Prišiel tvoj čas, prekliatá indiánka. Simon je môj! Teraz sa len dozvieš, čoho všetkého som schopná. Je mi ľúto, Virginia. Ale jed, ktorý mi pripravila tataková, neúčinkoval tak rýchlo, ako som chcela. Chuderka. Teraz bude tvoja smrť pomalá a bolestivá. A nikto ma nebude môcť obviniť. Vítajte v Puerto Bravo, sudca Tachuy. Ďakujem, komisár Pedrasa. Ako som povedal, spravodlivosť nepozná hranice. Som tu, aby som pomohol. Povedzte, ako sa vyvíjajú udalosti. Dobre, senor. Maria Teresa Montijová je vo väzbe na miestnej policajnej stanici. Pod prísnym dozorom mojich ľudí a zároveň pod kontrolou miestnej polície. Výborne. Zhovárala sa s Isabelou Montijovou. S jednou zo žalujúcich. Pokúsila sa ju zaškrtiť pred svedkami. A Santos Torrealba na ňu zautočil verbálne. Bol som pri tom, senor. To znamená, že Isabela Montijová má veľa spoločné s prípadom. Aha. Maria Teresa a Santos Torrealba sú zúfalí. Nevedia, čo robiť. Nedáme im ani minútu pokoja. Postarám sa o rýchly súd, aby vedeli, že povesť neúprostného sudcu, ktorú mám, je skutočne pravdivá. Poďte, vezmem vás do dediny. Nie, nepôjdem do Puerto Bravo. Budem bývať na Haciende La Ganipera, viete, kde to je? Nie, ale po ceste sa spýtame. Poďme. Prišiel som vám povedať, že ak existuje niečo, čomu sa hovorí šťastie, tak vám ho želám z úprimného srdca, señorita. Santos. Keď si pomyslím, aké utrpenie som ti spôsobila, aj tak si ma stále ľúbil. Dobrý večer. Priprav sa, pretože odchádzame.
Slovenské znenie pre...